Čaute! Takže toto je challenge na Bebe Dobré ráno a tyčinky. Budeme jesť tyčinky a nacháme si toho, čo viac môžeme. A takže slané, no sladké, so slaným. Tak zober si. A nie, že tu prídu. Lebo keď hej, no. Tak. Ja si zoberiem iba slané. A zoberiem si ešte jedno. No. 3, 2, 1, go! Slané tváme. Už si zoberiem tyčinku, aby tá sladká chuť nebola. No a takže dúfam, že sa vám challenge páčil. A to bol taký ľahké. A budú ďalšie challenge, napríklad, že dneska ešte bude s múkou a s solou, alebo soľ a cukor. Takže, čaute.